Ahojte, prajem vám pekné dobré ráno, teda aspoň ja mám ráno, aj Rikuška. A dnes som sa pre vás rozhodla nakrútiť moju rannú skincare rutinu. Keď som sa pozrela do archívu videí, tak som zistila, že poslednú skincare rutinu som nakrúcala minulý rok, asi v auguste alebo v júli, už nepamätám. A povedala som si, že už je na čase vám ukázať moju aktuálnu skincare rutinu, pretože samozrejme, že tie produkty obmieniam a momentálne som so svojou skincare rutinou veľmi, veľmi spokojná. Mám veľmi dobrú pleť, ako musím poklopať raz, dva, tri. Takže dnes si budem robiť skincare rutinu rannú a na budúci týždeň by som nakrútila aj večernú skincare rutinu. Každé ráno začínam samozrejme tou základnou rannou hygienou a potom pokračujem rannou skincare rutinou, ktorú som si teraz nechala na video, takže si ju poďme spraviť. Rozmýšľala som, či sa nepresunúť do kúpeľne, ale máme tak malú kúpeľňu, že by som tam natlačila tento statív s foťákom, takže musím nakrúcať tu. A prvý krok, ktorý každé ráno robím a nevynechám nikdy, aj keď napríklad mám minimum času, je stále umýte si tváre. Momentálne používam vajíčko, takéto od Holika Holika. Neviem, ako sa presne volá, ja vám tu budem vypisovať názvy, pretože tu sú tie názvy v korejčine, nájdem na internete, že ako sa to volá. Je to takéto ako roztomilé vajíčko a toto je čistiaci gel. Je to veľmi dobrý čistiaci gel, nemám s ním žiadne problémy, ako nehovorím, že má úplne najlepšie zloženie, ale ako ja som s ním spokojná, používam ho vyčistiť tú pleť bez toho, aby mi to nejak sťahovalo potom, aby som cítila nejaké pnutia, aby mi extrémne vysušovalo a ja mám korejskú kozmetiku veľmi rada, čiže teraz skočím do kúpeľne, umyť si s týmto tvár a potom som späť. Takže tvár mám umytú, samozrejme nie len tvár, ale netreba zabúdať aj na krk a dekolt. To je tiež oblasť, ktorá si zaslúži našu pozornosť. A druhý krok, tu mám opäť vajíčko od Holika Holika, to je druhá verzia. A toto je niečo ako exfoliačný enzymatický peeling. Niečo takéto, nie je to úplne enzymatický peeling, ale funguje na podobnom princípe. A to samozrejme nerobím každý deň, robím to iba občasne, podľa potreby. Keď sa niekedy pozriem ráno do zrkadla a vidím, že mám niekde šupinky alebo niekde suchšiu pletru, aby potrebovala vlastne ísť preč, tak potom si toto vajíčko otvorím. Funguje to na podobnom princípe, či vyzerá rovnako, len nie je hnedé, ale takéto biele. Dnes by som teoreticky tento peeling nepotrebovala, ale tak ukážem vám, na akom princípe to vlastne funguje, ako to funguje, čiže opäť si to viete vytlačiť. A je to takýto keby hustejší gelik a dáte si to na suchú pleť, testám na suchú pleť a tak to funguje najlepšie a najmä na tú oblasť, kde potrebujete ten peeling alebo no, na tú oblasť, kde máte nejakú takú suchšiu pleť alebo nejaké šupinky a jednoducho to takto masírujete. A oni sa potom urobia také akoby hrudky. Je to také zvláštne. Naozaj som sa s niečím podobným ešte nestretla. No a v podstate takto to masírujete, pokiaľ to tak nezhrudkuje. Takže pleť máme umytú a zbavme ju odumretých buniek. A tretí krok, ktorý budem dnes robiť, a tento krok robím každý jeden deň, a je to tonikum. V súčasnosti používam každý ráno tonikum od Pyeongchang Yul, iné tonikum nepoužívam ráno vôbec a toto je konkrétne Mist Toner. Veľmi príjemné tonikum, hydratačné, ako nemám čo vytknúť. Jedine ten aplikátor je otrasný, pretože je taký akože veľmi silný prúd. Čiže keď sa chcete ako vyslovene nastriekať na tvár, tak musíte čo najďalej ísť. Takže ja to robím tak, že si to nastriekam tak na ruku a potom si to tak vtlačom do tváre, je to praktickejšie. Zvlášť, že som to strikala na tvár, ale akože bolo to dosť iritujúce. Nemá to dobrý ten aplikátor, ale vôbec to nie je mist. To by mohli zmeniť, ten aplikátor. Štvrtý krok, ktorý si dnes ukážeme, taktiež nerobím každé ráno, robím ho len občasne, pokiaľ potrebujem a je to plátená maska. A teraz si poviete, plátená maska ráno, však to nemá nikto čas. Ale
o týchto maskách od Holika Holika Green Tea som vám hovorila už veľakrát. Je to jednominútová ranná maska a táto maska obsahuje zelený čaj a slúžne mi na to, aby tak akoby prebudila tú pleť. Väčšinou tieto masky používam, keď sa zobudím a naozaj sa zľaknem samej seba v zrkadle, že moja pleť je mdlá, vyzerám ako zombie. Naozaj táto maska dokáže pleť nabudiť. Dneska teoreticky by som to nepotrebovala, ale už ako na ukážku vám ukážem. A vonia to veľmi pekne za zeleným čajom. Samozrejme treba to hneď zavrieť, aby sa to nevysušovalo. A je to klasická maska a stačí si ju nechať naozaj jednu minútu. Ja keď to mám na tvári, tak za tú jednu minútu idem do kuchyne, idem si robiť raňajky, alebo idem si urobiť čaj, kolagén alebo niečo a potom si dám hneď dole. Čiže nesedím a nepozerám sa do blba, ale za ten čas aj niečo robím užitočné, čo ráno zvyknem aj tak robiť. A samozrejme nepoužívam to každé ráno. Také masky by som naozaj odporúčila používať, keď naozaj tá pleť je mdlá, keď cítite, že potrebujete nejaký boost, alebo keď máte nejaký dôležitý deň a chcete, aby tá pleť bola tip-top. Tak takáto jednominútová maska si myslím, že je fajn. A to, čo mi ostane, lebo tam je dosť veľa tekutiny, tak potom ešte tak stiahnem na krk, na dekolt, aby sa aj tam dostalo to dobré. Takže minútka prešla a masku si môžem dať dole. Ona je stále ešte mega, mega mokrá, čiže niekedy robím to, že si to dám na ruky alebo keď mám suché lakte. Proste využiť každú jednu kapočku a ja si to takto potom dám na krk a dekolt, aby som to využila, keďže tie platené masky sú dosť drahé, vzhľadom na to, že sú iba na jedno použitie. No a môžeme ísť na ďalší krok, teda, keď dobre počítam, piaty krok. A tento krok je opäť krok, ktorý tiež nerobím každé ráno, robím ho naozaj podobne ako s tými platenými maskami, podľa potreby. A sú tu takéto polmesiačiky pod oči. Tieto sú tiež od Holika Holika. A je to Aloe Soothing Essence Hydrogel Eye Patch. A naozaj používam len tedy, keď sa zobudím a vidím, že mám obrovské vačky pod očami. Toto drží napríklad chladnička, aby to bolo fajné chladné, aby to ešte pomohlo stiahnuť ten opuch pod očami. Alebo keď mám nejaký deň, kedy potrebujem vyzerať k svetu, tak vtedy si to dám. Naozaj nepoužívam to nejak pravidelne, len podľa potreby. Predtým som používala iné polmesiačky, tie boli od Skin 79 a tie som mala oveľa radšie ako tieto. Tieto obsahujú aloe vera a produkty z aloe vera sú väčšinou také trošku keby mazľavejšie a také lepkavejšie, čo nemám až tak veľmi rada. Dnes by som teoreticky to možno aj nepotrebovala, ale tak len pre účely videa vám ukážem, že ako sa to používa, pretože som videla už aj veľa ľudí, ktorí to používajú úplne opačne. Čiže dáte si to a táto menšia časť ide dovnútra a táto hrubšia časť ide vonku. Niektorí ľudia to používajú opačne, takže takto sa to aplikovať správne. A tým, že som ich mala v chladničke, tak oni sú také fajné, studené, čiže keď máte opuch, tak vám to pekne stiahne ten opuch. Ok, myslím, že už prešiel čas, toto už trošičku začínalo vysychať, takže dám si to dole, trošku ten prebytok vklepkám. A toto v podstate je aj taká akoby náhrada očného krému, ktorý ja ráno momentálne nepoužívam. A teraz budem pokračovať ďalším krokom, ktorý je šiesty v poradí. A tento krok používam každý deň. Každé ráno a dokonca aj každý večer a je to sérum. Čiže pri takejto bežnej, rýchlej ranej rutine je to tretí krok. A pri takejto akoby predĺženej, ktorú mám teraz šiesty. A momentálne používam sérum od Balei, vitamín C sérum. To je novinka, ktorá sa objavila v DM-kách minulý alebo predminulý mesiac. A ja som dostala na testovanie v PR, povedala som si, že wow, super, vyskúšam to, pretože ľudia majú radi Baleu, máte radi drogerkovú kozmetiku a konečne sa tam už začínajú objavovať aj produkty s účinnými látkami, tak som to chcela otestovať, preto som to používala každý jeden deň, ráno aj večer, aby som vám vedela povedať, aké sú výsledky a musím povedať, že ako wow. Ja som milo prekvapená a ja som si naozaj nemyslela, že si to obľúbim až tak, ako som si to obľúbila, pretože ja veľmi drogerkovú skincare nemusím, ale to som si obľúbila a určite si to kúpim ešte raz. Jediné, čo na tom otrasné je pipeta, z toho pipetu nabriete strašne málo, musí tak dlho držať a potom pomalečky púšťať, aby sa mu tam nabralo. A vidíte, strašne malinko sa na to naberie
jedna kvapôčka ako otras, ale je pravda, že už som skoro pri konci, som skoro celú tú sérum spotrebovala a naaplikujem si ho na tvár, krk a samozrejme aj dekolt. A musím povedať, že som s tým veľmi spokojná. Ďalší krok je krém. Nepoužívam žiadne ďalšie séra ráno, nevrstvím séra, čiže používam iba jedno a potom pokračujem krémom a teraz už posledný mesiac a pol používam tento krém od Inkylist Bakuchiol. Toto je najlepší krém, ktorý som mala asi za posledný rok alebo dva roky. Akože wow. Bakuchiol, pokiaľ neviete, tak je prírodnejšia a jemnejšia alternatíva ku retinoidom, konkrétne ku retinolu. A ako ja som s tým neskutočne spokojná. Ja retinoidy veľmi nemôžem, väčšinou mám po nich zlú reakciu, vyhodím sa, mám dokonca spálenú pleť. Jednoducho mi to vôbec nesedí, tak som spovedala, že OK, vzdávam to. Možno ešte dám nejakej značke šancu, ale povedala som si, že prejdem na Bakuchiol. Objednala som si tento a ako ja som sa do neho neskutočne zalúbila. No, ono, keď som si prečítala zloženie, má to aj nejaké olejčeky, tento Bakuchiol je taký akoby druh olejčeku, potom má tam skvalen a ešte nejaký iný olejček a bála som sa, či to nebude veľmi masné, ale práve že vôbec nie. Ups. Má to takúto akoby mliečnú konzistenciu. Nie je to ani krém, je to skôr akoby to bolo lotion. Či nejaké takéto pleťové mliečko konzistenciou. Naozaj veľmi ľahulinké, veľmi rýchlo sa vstrebáva. Ako ja som z toho paf, naozaj. Toto je vec, ktorú zbožňujem. Už tam naozaj iba malinko, takže si to aj trošičku, nie že šetrím, ale prijala by som si, aby mi to vydržalo ešte dlhšie, ale dávam si to všade aj na dekolt, lebo je to fajnulinké a veľmi rýchlo sa to strebáva, čiže je to perfektné aj pokiaľ máte veľmi masnú pleť, vôbec nezaťažuje pleť, nemáte pocit nejakej masnoty, takže ako pecka. Väčšinou krémom končím svoju skincare rutinu a jedine keď idem v ten deň preč, tak samozrejme posledná, úplne posledná vec, ktorú stávam na tvár, je SPF-ko. A chcem podotknúť, že SPF-ko samozrejme používam len tedy, keď idem von. Keď viem, že som celý deň doma a nebudem používať SPF-ko, je to úplne zbytočné a iba zbytočne tým budete zaťažovať tú pleť. Takže naozaj nepoužívajte to, keď nejdete von. A aj keď viete, že v ten deň pôjdete von, tak určite to nepoužívajte hneď ráno, keď napríklad viete, že pôjdete von napríklad o druhej po obede, tak určite si nedávate SPF-ko ráno o 8, je to zbytočné. SPF-ko väčšinou treba aplikovať 15 až 30 minút pred tým, ako budete vystavení slnečnému žiareniu, čiže to treba mať na zreteli, lebo keď si dáte ráno o 8 a po obede o druhej pôjdete von s tým, že však ja mám SPF-ko, tak to SPF-ko už nie je účinné. A ja v súčasnosti používam tieto tri produkty. Začnem od toho obľúbeného Pixi Sun Mist. Toto obsahuje len 30, ale tak aj 30 je pre mňa takéto minimum. A ono je to veľmi ľahulinké, preto to zbožňujem. A dávam si to najmä vtedy, keď viem, že nebudem vonku dlho. Napríklad idem iba do obchodu, na poštu, keď idem peši, tak toto si dám. A viem, že mi to stačí. Keď viem, že budem dlhšie von, tak si dám už 50+, toto je podľa mňa must have, použijem toto od La Roche-Posay Antelios XL, je to perfektné, taktiež pre citlivú pleť, neparfumované, nie je to veľmi masné. A posledný produkt, ktorý používam, je Misha Safe Block Total Moisture Sun Gel a tento produkt nie je určený na tvár, je určený na telo a na to taktiež nezabúdajte, pretože myslím, že už dnes aj veľa takých influencerov stále vám opakuje SPF-ko, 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 ale nielen SPF-ko na tvár, ale aj na zvyšok tela. Čiže keď dáte SPF-ko na tvár a nedáte si ho na ruky, nohy a zvyšok tela, tak ako puf, hej, totálne že puf. Takže keď si dávate SPF-ku už na tvár, tak aj na telo. A samozrejme tam na telo nebudem používať tieto moje obľúbené produkty na tvár, lebo tam sa samozrejme to spotrebuje rýchlejšie, tak mám tu konkrétne produkt, ktorý je určený priamo na telo. A toto je perfektné, pretože je to taktiež ľahulinké, nezanecháva to vlastne tú pokožku lepkavú, nezanecháva to biely film. Toto je asi najlepší telový krém s SPF-kom, ktorý som mala. Už som iba tak na konci, naozaj malinko, toto mám, je to už veľmi ľahulinké.
takže dúfam, že sa to ešte dá kúpiť, ale je to pecka, čiže nezabudajte na SPF-ku. Ja teraz SPF-ku aplikovať nebudem na tvár iba kvôli videu, pretože dnes nemám v pláne ísť von, čiže nebudem si tú pleť zaťažovať ďalšou vrstvou, ale ak by som išla von, tak 15 minút predtým by som si aplikovala tieto veci. Takže takto vyzerá moja ranná skincare rutina. Samozrejme všetky tieto kroky nerobím každý deň, ako som hovorila, a základ je pre mňa mať dobrý čistiaci gel, ktorý vám pleť vyčistí, zbaví nečistôt, masnoty, ale zároveň vám ju nevysuší úplne. Ďalej je veľmi dôležité nájsť si nejaké dobré tonikum a dobré sérum, to taktiež podľa vašej problematiky pleti, čiže keď máte napríklad akné, tak nejaký niacinamid, pokiaľ máte veľmi suchú pleť, tak nejakú kyselenú hyaluronovú, pokiaľ potrebujete rozjasniť pleť, nejaké C-čko, poprípade ak už máte vrásky, tak nejaké sérum, povedzme, že s retinoidmi, a potom samozrejme mať nejaký dobrý hydratačný krém podľa vášho typu pleti. A samozrejme nezabúdať nikdy, keď idete von, SPF-ko. Týchto 5 krokov je podľa mňa must have, ktoré by mal robiť asi každý, keď vám na tej skincare rutine záleží, a ten zvyšok, nejaké tie exfoliačné veci, masky, kadejaké blbôstky sú už iba tak akože plus. Budem rada, ak mi do komentárov napíšete, ako vyzerá vaša ranná rutina, koľko produktov používate, aké produkty používate, teda aký typ produktov, poprípade aj konkrétne produkty môžete napísať, možno inšpirujete niekoho, kto si tie komentáre potom bude čítať, a ja sa na vás teším pri ďalšom videu, ktoré bude moja večerná skincare rutina. Ahojte!